Tretiaci zo základnej školy vo Vištuku vyhrali medzinárodnú jazykovú súťaž Vocabí šampionát, keď uspeli v konkurencii 120 000 žiakov slovenských a českých škôl. 6. ročník súťaže Jazykový Vocabí šampionát prebiehal pod záštitou Ministerstva školstva Slovenskej republiky. Volám sa Iveta Tahotná-Hampelová, som učiteľkou v základnej škole s materskou školou vo Vištuku. No a podarilo sa nám vyhrať v jazykovom Vocabí šampionáte. Z ohromného úspechu sa tešia nielen deti, ich rodiny a škola, ale aj celá obec. Žiaci zvíťazili v okresnom, krajskom a celoslovenskom kole, za čo získali ceny a príspevok na modernizáciu školy v hodnote 3000 eur. Som neveril vlastným očom, že sme boli prví v medzinárodnom kole, ale vygooglil som si to a videl som to normálne na tabuľke, tak ja, že wow. Na žiakov som neskutočne hrdá. Moja prvá reakcia bola, že jupi, tešíme sa. Potom som to rozhlásil všetkým. Celkovo tak porazili nielen žiakov 2. stupňa, ale aj žiakov stredných škôl a podarilo sa im zvíťaziť aj v medzinárodnom finále. Považovala som to za zázrak. Takto hodnotí úspech žiakov pani učiteľka. Akože v podstate najťažšie, čo bolo možno to okresné kolo, ale práve na ňo sme potom videli, že tie deti sú odhodlané, že sú nažhavené, že chcú a už to potom išlo samo. Žiaci hodnotia učenie v inovatívnej aplikácii pozitívne. Ja vidím na sebe veľké polepšenie, lebo odkedy som začala hrať Vocabí, tak veľmi mi ide angličtina. Ja som tiež sa zlepšila v angličtine a už viem aj lepšie písať slovička. Pani učiteľka taktiež zaznamenala výrazné zlepšenie u žiakov v cudzom jazyku. Vocabí aplikácia je úplne úžasná. Používame ju už niekoľko rokov. Deti to baví, zabávajú sa, milujú súťaženie, milujú predbiehanie sa a hlavne je úžasné to, že ich to vlastne naučí tie slovíčka, ktoré ja potrebujem, aby ovládali. Že vlastne bez toho, aby sa vôbec snažili, tak tie slovíčka sa im do tej hlavy dostanú absolútne bezbolestne a ja sa potom teším, keď im môžem zapisovať výsledky, ktoré sú úžasné a fantastické. Mne sa na aplikácii Vocabí najviac páči, že sa môžeme učiť a hrať naraz.